Dobrý deň, tu je nový tutoriál, jak stiahnuť GTA Vice City na Android, nainštalovať. Už som to tu inštaloval, už sa mi to stiahlo, teraz sa mi inštalujú tie dáta, ako môžete vidieť, mám 20%. No a dúfam, že sa vám to nejako pomôže toto video. No, chcel som si s vami zahrať taký multiplayer, alebo s kamarátom nejakými fanúšikmi, ale neviem to robiť na Androide. Prosím vás, keby ste niekto vedeli, ako to robiť na tom Androide, tak mi prosím vás napíšte do komentárov. Dajte mi nejaký ten odber a like, prosím vás. A keby ste niečo nevedeli, tak napíšte mi do komentárov a ja to už vám napíšem, ako to máte treba. A hneď to bude. No. Teraz máme 35%, 36% a dúfam, že vám to takto pomôže. A keď sa vám toto video páčilo, dajte like, koment, som povedal raz. A ďakujem. Budeme už hrať, len sa mi to tie dáta nainštalujú. Nič nemusíte, len normálne takú hru nainštalujete. A čo urobíte ju inštalujete ako normálnu aplikáciu. No a toto sú tie dáta, celkom to znamená, že to funguje, to je celá hra funguje. A jedno si, kde sa naťahujú dáta. No, je 50-ka. Dúfam, že som vám toto video pomohol nejakým videom. Tak prosím vás, dajte mi ten like, odbier. Ja mám aj San Andreas, už som načetal 3 videá celkom. Dúfam, že vám to páčilo sa, no. Keby si ešte niečo chceli z Vice City, nevedeli ste, ako sa ovláda, no. Dúfam, že vám som to pomohol. Ja si ju zahrám, určite Vice City je stará hra, ale baví ma tie misie prejsť, lebo preskočiť misie, no. Keď mám počítač, tak na počítači nahrávam. Ja nahrávam počítač, také hry, no a ja som to celkom. A ešte aj strejnáme videá, tak no ja som povedal, že natočím na telefón, keby ste to nevideli, keď čo natáčam, ako môžete vidieť, používam Movizen, najlepší program na natáčanie video. Je to najlepší program, lebo tam si môžete vydať aj zvuk, potom stopnúť video, odfotiť zvuk, takto. A je to najlepší program, je to možné. Tento ma baví, natáčam tiež už som keď natáčal, 3 videá natáčal. Ja sa na to raz, jak komunikovať, jak nahrúkoniť, jak stiahnuť videa, jak to nainštalovať. Tak to je môj 4. ale tutoriál, jak stiahnuť GTA City Fullback. Dúfam, že som vám nejako pomohol, toto video bude mať asi 5 sekúnd aj 5 minút celkom. Dúfam, že sa vám to páčilo, no tak čakáme 84 si vole. Ja tu nebudem čakať nejakých 50, neviem, 90-100 minút, že sa prebehne nejaký percento. No, dúfam. A keď nie si taký debil, tak to asi aj stiahneš. Dúfam. No. Keď si pozorne videl toto video, tak asi si to pozriem, nie? Ne, a pozriem aj druhé videá, ako to robá, ne? Ne, budeš mi písať do komentárov, že to nevie stiahnuť, ne? Však ja vám pomôžem, akože, ale keď sa vypytujete kraviny, pičoviny, tak asi čo mám robiť, ne? Však furt dookola, ne? Ne, furt 3 zohrnutia, 4, 3, 0 zohrnutia, dajte like, bez like, ja neviem, koment mi napíšte, keď neviete to stiahnuť niektoré deti, lebo furt mi píšete deti a to ma naštvete s tým, že neviem to, ja to neviem, asi to ani nebudem stiahovať a tak. Máme 99
ako sa to vám stiahne, sa vám ukáže hneď inštalačka. To je vynikajúce. Toto som si tak nastavil. Hneď inštalačka. Dáte nastavenie. Bezpečnosť, pôjdete dole. Dáte zdroj. Dáte povoliť iba inštaláciu, to sa vám hneď otvorí inštalácia, ako môžete vidieť. Dáte inštalovať. Sa vám to inštaluje, no a môžeme hrať ďalej. Ja tomu dám nejakú hudbičku, lebo to moc hučí a nejako to upravím to video, aby sa vám to nejako páčilo. Dúfam, že sa vám to tie ostatné videá páčilo, no, tak ideme hrať GTA Vice City. No, sme tu. Poprvé ukáže sa vám toto hneď. Ten R, ako vždy, vidíte, dáme toto, ja to nepotrebujem vidieť. Vždy, ja to poznám. Aj toto, Sky Games, celý to video, príbeh o nejakému toto. No a dáme tab. Toto dáme štart. A ako môžete počuť, asi nebudete počuť, lebo to nemám také nemám na rade také zvukové efekty telefónové. Ja to nejako spravím, no. A dúfam, že sa mi to načítava. No a ideme hrať. Ako môžete vidieť, toto nechám, lebo to chcem počuť celkom, čo mám robiť. No, Teraz mu bude volať telefón na HD. Lebo niekedy tutoriály na toto na Android sú, že vystrihajú tie videá, to akože nechápem, alebo to stopnú, alebo takto nejako. To je debilina, ne, však pozerám na to furt, koľko to má série, chcem sa naučiť niečo od tutoriálu a oni to hneď vystrihnú. Čakám, čo urobá, ne, počkám, sa im to stiahne, nie, počkám na 99%, potom to pustia, ne, ako vždy, a vdáte 100. Preto sme videli, niektoré tutoriály sú na koku. Toto má ako sere, celkom, jak je to. Lebo príbeh je príbeh, už ideme tu, idem dole. Archvi môj, ja už som tu. Od tej košely havejskej, to som ja, to sú moji parťáci asi. Toto. A ešte aj natočím, jak dať celého. To určite natočím, lebo ani ja to neviem. Dúfam, že pozriem nejaké video. Celého je znamená, že nejaké kódy. Takto dáte, takto pôjdete dole. Dajú vám kód. Toto sa odohráva, že odozdať drogy a peniaze. My asi máme peniaze alebo drogy. A niekto nás ide napadnúť, nejakí vojaci Ensu, a vidíte, už sú tu. Všetko skazia. Ako ja som hral San Andreas, tam som CJ, a toto neviem, ako sa má. Toto sú asi peniaze, áno. My máme peniaze. To je ten príbeh celkovo. Ideme vajci, ako vždy, ofice, gens, ofice. Už sme tu. Zabočíme, ako vždy, ne. Chcete vidieť misie, alebo ja neviem, si jazdu okolo vajcitičku. Ja som ho hral celé vajcitičko. Ja som sa dostal
tak ďaleko, len som nevedel, no. Ako vidíte, napravo je bežka, alebo skákanie. Toto je ruka, to znamená, niekoho zbijete, napríklad túto štundu. Túto štundu, hovoríš ako stojí, ne? Chodia aj po ceste. Tak, viete, štundu. Ne, zbijete ju doslova. Pekne odletela kokos, jak je ninjica. Dajme peniaze, 12, jo. Žiadne nemáme. A mapa vyzerá, že máme ísť sem, aha. Tuto. To je zle, lebo vždy v San Andreasku bolo, že môžete kliknúť a sa vám to hneď dá toto. Zamerieme si to auto a ideme kúknúť tú misiu. Ideme, ne vole, však ideme. Keď sa vám to zdá, že mi to seká, seká mi to, lebo nahrávam a mám to asi na nejakých kilometrov, viete, vole, kame. Ja som fantastický redík, mi nedali ani vodičak na auto, kokos, ani mám motorku, lebo by som robil náhrad, ne. Niečo ma už niekedy série, akože vždy. Dobre, dúfam, že sa vám toto video páčilo, ako stiahnuť a nainštalovať GTA Vice City. Dúfam, že som vám nejako pomohol. No, tak to je asi koniec môjho tutoriálu. Dúfam, že sa vám to tak páčilo. Ďakujem za pozretie. Dovidenia. Kurňa.